Dobrý deň, moji zlatí. Je také strašné teplo, že vôbec sa mi nechcel nič točiť, ale túto môj kameraman a Zlatokop a neviem čo všetko dohromady, už to ani nepočítam, aké má všetky tituly, ma donútil, varím také obyčajné jedlo, zemiaky na kyslo. Tiež je to vlastne akoby prívarok, na Slovensku to poznám, ale myslím, že aj v Čechách sa to robí. Takže poviem vám, asi takých 8 zemiačikov som si nakrájala na drobno, posolila a tú vodu len tak, aby boli zemiaky zakryté. Dala som tam 2 bobkové listy, 2,5, také menšie. No a teraz už vlastne finišujem a k tomu už som dala do truby upiecť, čo je najlepšie, špekačky. Takže skúsim, že či už sú zemiaky uvarené, ale myslím si, že áno. Áno, už sú mäkké. Takže zase podotýkam, že tak to varila moja mama, tak to mám rada ja. Možno to niekto robí inak, niekto to robí s kyslou smotanou, ale ja to robím so šláčkou. Takže teraz dám trošku čierneho korenia do toho, len tak, aby sa nepovedalo. Posolené je to dosť, ešte to ochutnám. Sol už je v zemiakoch a teraz mám smotanú, teda šláčku, smotanú kešľaní. Tu tam vylejem celú tak, jak je. Počkám, kým to zovrie a v tomto urobím vlastne opäť moje obľúbené, že zasmažam s majzenou. Nebudem menovať, že či je kukuričný alebo zemiakový, proste všeobecne majzena. Tak, ako sme boli zvyknutí. Takže teraz počkám, kým to začne. Ježiš, to je taká dobrotka toto. Určite to poznáte, dá sa to jesť aj studené. Dám tam ešte, aby to nebolo až také dia, tak tam dám trošku masla, ale len trošičku. Len trošičku, aby sa nepovedalo. Tak. A ten bobkový list už môžete pokojne aj vybrať. Nemusí tam byť, lebo z neho nikto nezie, tam ide len o to, aby to dodalo tým zemiakom na kyslo chuť. Chcela som povedať, že vrátim sa k niektorým tým hejtrom. Nie, že by ma to strašne bavilo, ale nejaká pani, práve tá, ktorej sa to týkalo, nebudem ju ani ukazovať, ani hovoriť meno, mi hneď napísala, vám to prečítam, na to, že som hovorila o tom triedení odpadu. Tak ja tú pani môžem teraz prečítať len obsah, nebudem hovoriť ani meno, nič, pretože mám pocit, že sa znova ozvala len kvôli tomu, aby som ju tu menovala. Ale to nie je treba. Takže chvíľku mi to potrvá, medzi tým budem tuto. Ježiš Bože, to sú stále tí istí dokola, to je strašné. Strašné, ja keď to vidím týchto komentujúcich, tak to úplne mám pocit, že tí ľudia sa prosto nezmenia, že to majú radosť z toho, že to tam môžu dať. No prosto tá pani, ja to nájdem niekde, keď budem čítať, mi napísala, že teda je prekvapená, ako negatívne reagujem na takú kritiku, čo sa týka triedenia odpadu, že si myslela, že som akože prijímam negatívnu kritiku. Viete čo, ja vám chcem, že som nazvala ju hnidopichom. Ja som nazvala všetkých takýchto hnidopichmi, pretože keď varím, ukazujem vám jedlo, tak mi pani napíše, to čo má za bordel na tom okne? To by ma zaujímalo, ako umýva to kino. Ani sa nepozrie, ako namyslela to okno. Normálne, moja zlatá, vyskočím sem, tu si dám také schodíky a takto toto odstránim, otvorím, umiem z obidvoch strán okno. A toto vás trápi. Toto je celý výsledok toho varenia. A nájdem ten koment, pretože jedna pani jej odpísala, hneď vysvetlila, ako je to s triedením toho odpadu potom v tých veľkých triediarniach. Takže asi tak, ale radšej urobím tie zemiaky, aby sme mali hotovo. A potom si môžeme počítať a potom to naservírujem kameramanovi, ktorý slintá samozrejme ako vždy. Takže už je nedočkavý, tak dám také 3 lyžičky, aby to bolo hustejšie.
ale milujem toto jedlo a dokonca musím povedať, že to je jedlo, ktoré som mala aj rada v družine kedy ako dieťa. Takže teraz malo by to byť raz, dva, husté. Zemiaky na kyslo je prosto bomba. Takže a teraz, až keď to vypnem, keď už to začne bublať, takže to bude hotové, tak do toho pridám trošku soli podľa chuti. Ochutnám teraz, že či je to dosť slané, či je treba tam trošku pridať. Dosť, akurát. Keď to chce potom na stole, na tanieri si môže dosoliť, keď sa mu zdá málo slané. Ja teda bohužiaľ, Radek vždy hovoril, že sôl je nezdravá, ale my sme si všetci solili. Takže toto už je hotové. A výborne. Neviem, či by som ešte trošičku toho solomilku tam nešvacla, len takú malinkú lyžičočku. Teda solamilu musím povedať majzena, lebo hneď ma niekto chytí za slovo. Dá sa to robiť aj s hladkou múkou, ale ja som už strašne zvyknutá, že zahustujem takto. Takže to je všetko. No to je paráda, teraz už to chytá tú správnu hustotu. No a teraz môže sa tam, niekto dáva kôpor, ja nedávam kôpor, nikam nedávam kôpor, iba do kôporovej omačky. Takže ja to tak robím. A teraz by som tam dala trošičku, už to je vypnuté, už to bublá, dám to sem a keď je to mimo, aby sa nám nezrazila tá šláčka, tak tam dám trošičku octu. Tak dá sa povedať, že jednu lyžičku. A zase musím ochutnať, že aké to je, či už je dosť kyslé, alebo či tam treba trošku dať. A ukážte, hneď to bude, malinko. Značka Ideál, výborné, výborné, hotovo máme. A teraz by som sa pozerala, v akom stave sú špekáčky. Ale myslím si, že tiež už budú. Toto posuním ďalej, nech to vychladne. No, čo vám budem hovoriť. Dala som ich na papier pečiaci, pretože oni pustia tuk na poličku. A takáto nádhera je k tomu. Príde aj kamarátka, takže preto ich máme toľko. A zase priznám sa, že môj zlatokop je celkom pažravý a jak písala tá pani tam, neviem, Kolárova, či jak sa volá, že potrebuje veľa sily, no tak potrebuje veľa sily, tak si dá určite k obedu 3, na večeru 3, takže to bude takto. Takže počkáme, kým to trošku vychladne a ja vám niektoré len tak prečítam, čo sú tu také. Lívia Andrejko, nie, Iveta Kanianská. Pani, ktorá celkom pekná mladá žena tu je, ktorá reaguje na to, že tie články vychádzajú na rôznych tých portáloch. Ja s tým nič nemám. Napíše. Keby nedali súhlas na zverejnenie, tak to nepublikujú. Majú za to prachy. Asi tak profitujú z článku obe strany. Zlatá moja, Lívia, či Ivetka, nemám z toho ani korunu, len si, už som vám to hovorila raz, keď urobím rozhovor, my, ktorí dávame ten rozhovor s tými redaktormi, nemáme za to nič. Redaktori sú od toho platení. Takže tie články všetky mne finančne nič neprinesú. Len čo mi prinesú je nenávisť a hejty takýchto ľudí, ako ste vy. Ale veľa šťastia nevadí. František Bihári zase stále, stará babka má mlaďocha a proste to je jedna. Pani Zimmermann, tá stále taká, pamätáte si, pekná žena, taká prešedivala, podľa mňa tak okolo 50, veľmi zachovala a tá stále niečo píše, stále ja už tam neriešim. Strašne pekná, no ale ja si nemyslím, že som pekná, pozrite takto, že mi je teplo jak hovado, už nenalazem sa už ani pohnúť. A Ruženka Rybnikárová je tu, nech sa páči. Ruženka Rybnikárová napísala veľmi filozofický koment. Nech sa tu už neukazuje a bude pokoj. Ja si aj myslím, že nebudú spolu. Čo čaká?
to akože s mojím Zlatokopom, pretože to vyšiel ten článok, že sme sa rozišli alebo zišli, alebo ja už neviem čo. Príde mladšia a krajšia, to nás čaká všetky, čo si nájdeme mladšieho. Takto vám to poviem, Zlatá Ruženka. Vás si myslím, že to možno čaká, ale môj za mladšou určite neodíde, ako som už hovorila. Keď odíde, tak za staršou, však, čo sa... Kýveš hlavou a nech sa páči, môžeš ísť hneď. Nesmej sa. Oni si myslia, že si hluchonemi, že vôbec nereaguješ. Keby ste videli, tu sa smeje tak, že sa ide upučiť, ale takto. No takže nech sa páči, môžeš tam ísť hneď. Za touhle. Prosím? Tady za touhle. Za toto rybníkaro? Ježiš, počuli ste, on za vami? Rušenka, on pôjde za vami. Sa ti páči, jak je naličená, že? No, krásne, no vidíš. No Ruženka, pozrite, máte šancu. To je bomba. Prišla moja kamarátka Blanka, teraz sa díva, pozera, veľmi pekná. Hneď ju zavolám, by ste videli, aká krasavica. Výzažistka. Tak, tuto je pani, to musím ukázať. Elena Rohanová, to je jedno. Pozrite sa na ňu, alebo ja najprv prečítam, čo napísala, potom vám ju ukážem. Napísala, starucho, prečítam to správne, lebo tu je toľko chýb, že sa to nedá. Oni, co ti píši, mají pravdu. Si vulgárna s tím blbečkem, co tě pomluvá před celým národem, jak zadoníš, aby k vám vlezl do postele. Syn, to dáme nenormál v podpacích a podprsenkách. My z kuchařova si s ním užila trable. Vy ste im svietili v spálni, ja. Všeli zatajil i před Bohem, kde měli výrkevní svatbu, asi církevní. Radši zales nelžete lidem, asi zales a neleží lidem. A ona ešte, on píši pravdu, hnida si ty huso vražčitá. Ďakujem. Nemôžem to komentovať, musím vám ju ukázať. Alena Rohanová toto napísala, to veledielo, aj Shakespeare by sa nemusel hanbiť. Alenka, ale ja sa pozerám a mne sa zdá, že na tom krku nemáte náhradný pohlavný orgán? Zober to ešte raz. Nejaký orgán tam bude, čo? Zlato moje. Tak pozdravujem vás. Žily ste mi neroztrhali, len nechápem a zrovna vám by som poradila. Choďte sa občas pozrieť na onkológiu, na LDN-ku, na cintorín, do detských domovov a buďte šťastná, že ste tu a že môžete ešte žiť a vykašlite sa na takéto hnusy. Len to uberá energiu. No, takže toto bola táto krasavica a ešte tu nájdem nejakú pani, ktorá má tiež koment proste, Blanka Loudová, to je pecka. Blanka Loudová, volá sa Blanuška krstným menom ako ty, ale nejde to dokopy. Blanka Loudová napísala, že niekto napísal, napriek svojmu veku je to stále krásna žena. Ja si to nemyslím, ďakujem veľmi pekne za kompliment. Žanet Fornino. Stále strší dobrou náladou, humorom a neskutočnou energiou. Jaká hviezda! Je to trapná stažená. A tu je Blanka Loudová. Ja vám ju takto zväčším. A Blanuška, zober to, viete, čo sa hovorí, že kromne pytlu pod očima neměla iných zavazadel. Hodne štěstí přeju. No, tak dievčatá, ešte tu mám dosť, samozrejme je tu zase pán Domorák, ktorý, ak si dobre pamätáte, mal to havranie krídlo na hlave, ktorý ma zase okomentoval. Áno, to teraz sviečí okuliare na čele, a nemala som ich na čele, na hlave ich nosím, aby mi držali vlasy. Viete, je to tak, no. A široké lakte, vysmievať sa z mladých, ako vyzerajú, to je slušné? Taká je moda. Zdravím všetkých. Bože, ale vy tínedžer úplne s týmto videl, už som ti ho ukázala? Nie, tu je havranie krídlo, pán Domorák, nech sa páči. No, hlavne, že máte vnúčika, staráte sa o ňoho, keby ten vedel, čo vy vypisujete. A toto je len jeden z tých pekných akoby komentov, čo napísal. Pani Dietrichová sa hneď pridala k tomu, áno, samozrejme, pozy zbytečné, jak sluneční brýle večer. To bolo to, čo som vo februári išla po celodennú natáčaní Dunaja, za pol hodinu som sa dala do pucu a išla som na otváraciu party Let's Dance, kde som ukazoval tam tých 20 novinárov, než sa medzi nich predeliť fotografov, chceli
tak som, okolo bolo veľa takých, čo som hovorila, to sa nevysmievam, že mali tie ústa nafúknuté. Nech to majú, pán Domora, keď sa vám to páči. Mne nie, ja si myslím, že mladosť sama o sebe je pekná a nie je treba ju takto prikrašľovať. Takže, a pán Ďurica napísal, nie je kompletná, toto je tá pani Dietrichová, ktorá tiež to napísala. Ale pekná žena, ja nechápem, prečo máte zapotrebu ma kritizovať. Trošičku, keď sa takto odfotíte, aby som trošičku len si tak. Teraz máte vlasy tak, jak ja. No, takže keď niekam idete, a toto je Ďurica Ivan, možno som vám už dávala, to je tiež z tej kategórie, že keď neukojí, aspoň uvála. No, ale tiež napíše, nie je kompletná, pán Ďurica, no tak ešte, že vy ste miláčik. A pani Mária Spíšáková napísala, tu je, ja ti ju ukážem, tak to... Neviem, či ju môžem zväčšiť. Ide. Tu je pani Mária Spíšáková, ktorá ma veľmi dobre pozná a napísala, to, čo predvádza, je vrchol nevkusu. V jej veku by sa mala kontrolovať a také pózy nech si nechá na doma pre svojho kameramana. Chápeš to? Takže ja sa už budem kontrolovať, nebudem, sľubujem, pani Spíšáková, je vrchol nevkusu, ja tomu rozumiem, pretože vy ste počestná, cnostná žena, ktorej zmysel pre humor bohužiaľ chýba. Mirka Čermáková, veľká hviezda, falešná, trapná, tak toto je dokola. Pani Marta, jak sa volala, Midrlová, ja osobne bych dodala, krava arogantní a také neviem čo je to, ďalej už nepísala, asi ju to tak položilo, že sa vybičovala k tomuto, že už viac nepísala, ale viem, že tu je Midrlová. No, pani Midrlová, nech sa páči. Ďakujem za tú krávu, nejdem vám ten kompliment vracať, bolo by to neslušné. Takže mám tu ešte by som vám zavolala moju Blanošku, poď ku mne, Blanka, aby ste videli mladosť a starová a krása. Ona miluje psov, to je moja Blanoška, krásna. Takže keby ste niekto chceli, napríklad svadobné účesy robiť luxusné, tak môžete kedykoľvek, tak viem, že k tomu aj líči samozrejme. Mňa nemusí, lebo ja som od prírody krásna, ako napísala táto pani, že hnusná, starená, odporná. Takže Blanka Blanárova, nájdete si aj na Instagrame, takže môžete kedykoľvek. Dievčatá moje zlaté, to je všetko, prajem vám krásny deň, ešte vám naberiem, aby ste videli, ako to vyzerá na tanieri pre môjho tohoto, čo to si vlastne Zlatoko, pornoherec a neviem čo všetko. Takže, ježiš, ja som to vypla predsa. No tak pozrite, takto sú zemiaky na kyslo a teraz budete počuť odpoveď. Koľko chceš tých špekáčkov? Tam 2. Prosím? 2. A nebudeš si pridávať? A ktorý chceš, ten prúškovaný alebo ten štvorcový? Prosím, štvorcový. To je jedno. No tak jeden taký. Tak jeden takýto. A jeden takýto? Môže byť? Nech sa páči, tu je príbor a dobrú chuť všetkým.